8. čakra a svetelné telo človeka. Keď sme prešli základných 7 svetelných tiel, ktoré sú spojené so 7 základnými čakrami, dozvedeli sme sa veľa o jednotlivých týchto vrstvách aurického obalu. Svetlo ľudskej bytosti však vyžaruje ďalej za hranice týchto 7 vrstiev. Sme neustále spojení s vesmírom a neustále príjmame vesmírnu energiu aj cez vyšší čakrový systém. Ak sme prišli teda po 7 vrstvu a 7 čakru, tak čakrový systém môžeme sledovať až do 12. čakry. S prebudením každej vyššej čakry pribúda svetla v našom svetelnom aurickom obale a zvyšuje sa rapidne vedomie človeka. Spomína si na svoju podstatu, na svoju božskú podstatu a zvyšuje sa obrovským spôsobom kapacita a schopnosť získavať informácie z týchto čakier. Pretože čakry sú turbíny energie, svetla a zároveň sú zásobárňou informácií. Ako náhle je čakra priechodná a energia plynule prúdi dnu a von čakrou, je schopná táto čakra uvoľniť informácie, ktoré sú v nej uložené a človek teda aktívne s nimi vie pracovať. Nepotrebuje k tomu žiadneho prostredníka. Preto si pohovorme o 8. čakre. Vie sa o nej málo, možno sa spomína v zdrojoch ako Akaša čakra alebo hviezda neba. Máme v nej uložené všetky základné informácie o nás ako duši, o tom, čo zažívame v tejto konkrétnej svetelnej inkarnácii. A nachádza sa 30 cm a vyššie nad úrovňou hlavy alebo 7. korunnej čakry. Nad ňou potom samozrejme je ešte vyšší čakrový systém, kde je 10., 11. a 12. čakra. 9. čakra je uložená pod úrovňou našich nôh a znamená pre nás spojenie so zemou a schopnosť príjmania zemskej energie. Preto sa hovorí, že 7 základných čakier je uložených v tele a 5 mimo neho. Ale pripomínam, že vstupy do týchto 7 základných čakier sú v prvej svetelnej vrstve alebo v éterickom obale našej aury. Je teda našou úlohou vedome pracovať s týmito čakrami, presvetľovať ich, dodávať im neustále viacej energie. Môžeme tak robiť cvičením, jogou, meditáciou, modlitbou, aktívnou prácou s čakrami, či už dýchovými cvičeniami, prácou s kameňmi, drahokamami, polodrahokamami, kývadlom. Je veľmi veľa spôsobov, ako si môžeme čakry vedome otvárať. A ten, ktorý sa raz vydá na túto cestu, vracia sa vlastne späť k svojej podstate, k uvedomovaniu si vlastnej podstaty božského ducha a vedomia. A na tejto ceste má samozrejme veľa pomocníkov
každom prípade, čím sme vedomejší, tým vieme aktívne a zrelejšie využívať náš obrovský multidimenzionálny aparát.